Vítam generálnu riaditeľku agentúry štátom podporovaného nájomného bývania pani Evu Rysovu, štátneho tajomníka ministerstva dopravy pána Igora Chomu, generálneho riaditeľa Slovenskej pošty pána Vladislava Kupku a predsedu predstavenstva Kooperatíva poisťovňa Vladimír Bakeš. Dobrý deň. Na úvod by som poprosil generálnu riaditeľku. Ďakujem. Dobrý deň prajem. Vážený pán štátny tajomník, páni generálni riaditelia, vážení hostia, dámy a páni, dnes sme svedkami dôležitého okamihu. Symbolicky odozdávame prvý nájomný byt v projekte Lesopark v Žiline. Je to konkrétny dôkaz toho, že projekt, o ktorom sme mesiace hovorili dnes, už reálne pomáha ľuďom. Som veľmi rada, že našou prvou nájomníčkou je zamestnankyňa Slovenskej pošty. Práve dostupné a kvalitné bývanie pre ľudí, ktorí zabezpečujú fungovanie služieb, regiónov a miest, práve pre nich je tento systém určený. V rámci projektu Lesopark je 121 bytov a som veľmi rada, že sme ho vytvorili v spolupráci so stabilným investičným partnerom. Chcem preto úprimne poďakovať spoločnosti Kooperatíva, nášmu investičnému partnerovi a tiež Vienna Insurance Group za dôveru a spoluprácu. Zároveň chcem povedať, že takéto projekty sú práve výsledkom toho a verím, že teda budú výsledkom toho, že nájomné bývanie na Slovensku opäť vytvoríme. Ďakujem pekne a nech sa páči, pán štátny tajomník. Ďakujem pekne, stené dámy, vážení páni, pani generálny. To, že sme dnes tu a teda, že ideme rozdávať ten prvý byt z tých 120, ktoré sú v systéme agentúry pre štátom podporované nájomné bývanie, je naozaj dôkazom, že tento systém začína reálne fungovať. Hneď od začiatku, keď sme pred 2 rokmi začali túto tému, dalo by sa povedať premiérskú tému, realizovať, bolo jasné, že to nie je možné spraviť behom pár chvíľ, pár týždňov, pár mesiacov, ale teraz po 2 rokoch naozaj sa začínajú ukazovať prvé veľmi zreteľné a jasné výsledky. Ak dnes odovzdávame prvý z tých 120 bytov a toho zamestnankyni Slovenskej pošty, na čo sa teda veľmi tešíme a čomu sme veľmi radi, treba povedať, že tých zvyšných 119 bude odovzdaných v priebehu ďalších 2 mesiacov, takže predpokladáme, že snáď do konca júna, možno do konca júla bude odovzdaných všetkých 120, pretože záujem o tieto byty je naozaj enormný a len zo strany obyvateľov, teda teraz nehovorím o zamestnávateľoch, ktorí sú v inej skupine. Zo strany obyvateľov je tu už teraz okolo 250 žiadostí, ak sa nemýlim. Prebieha samozrejme overovanie všetkých podmienok a ako náhle udrie dátum 27. maja, kedy sa zavrú dvere pre tento projekt. Čo sa týka prihlasovania, tak agentúra bude mať povinnosť samozrejme dokontrolovať, skontrolovať a prideliť jednotlivé byty podľa časovej známky. Teda tu sa nehovoríme o tom uprednostňovaní niekoho, kto je známy. Nie, má to jasný systém, je tam podstatná časová známka, kto sa kedy prihlásil so žiadosťou o nájomné bývanie. Takže v tejto chvíli len veľmi pekne ďakujem ako investorovi, tak agentúre za to, že teda pokračujú v tom, čo sme na začiatku začali. Gratulujem teda aj Slovenskej pošte ako zamestnávateľovi a verím, že myslím, že 9 bytov, ktoré Slovenská pošta bude v tomto projekte mať, že ich veľmi rýchlo obsadí a samozrejme všetkým nájomníkom prajem príjemné bývanie. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Pán Bakeš, ak by som vás mohol poprosiť. Dobrý deň všetkým, vítajte v našom projekte Lesopark Žilina. Možno niekoľko technických a časových informácií. Pozemky, ktoré súvisia s týmto projektom, sme nadobudli v roku 2020 s niektorými pozitívnymi stanoviskami a v roku 2022 sa dokompletovala projektová dokumentácia. V roku 2023 v letných mesiacoch sme začali s výstavbou a minulý rok, po 2 rokoch výstavby, sme výstavbu úspešne dokončili. Od začiatku spolupráce s agentúrou pre podporované nájomné bývanie sme boli v tom a sústredili sme sa na to, aby technické normy a parametre tohoto celého súboru budov zodpovedali už aj tým parametrom a predpisom, ktoré zákony ohľadne podporovaného nájomného bývania v sebe obsahujú. To sa nám aj podarilo. A po skompletovaní, spolaudovaní týchto budov sme na jar tohto roku podali žiadosť
je možné schváliť do schémy podporovaného nájomného bývania. Osobne nás teší záujem, či už obyvateľov mesta, okolia, ale aj zamestnávateľov o tento projekt. Boli sme od počiatku presvedčení, že o tento projekt bude značný záujem vzhľadom na jeho lokalitu, polohu, ale aj na kvalitu vyhotovenia, takže v tomto smere sme nepochybovali o úspešnosti. Môžem dodať len toľko, že je to už druhý projekt, ktorý odovzdávame do schémy nájomného podporovaného bývania. Ten prvý projekt je v Žiline, ktorý sa takisto obsadzuje, v Bratislave vo Ovocných sadoch, toto je druhý projekt v Žiline. A naše plány do budúcna sú takto pripravovať každý rok, každý druhý rok niekoľko stoviek ďalších nájomných bytov. Veríme v tento systém, o čom sme sa presvedčili aj predvčerom na návšteve Viedne, vo Viedni, kde spolu aj s premiérom pánom Ficom a pani generálnou riaditeľkou sme boli svedkami veľkého nadštandardného projektu výstavby podporovaných nájomných bytov v rámci mesta Viedeň a zároveň tam prebehlo aj stretnutie s primátorom Viedne pánom Ludvígom, ktorý nás takisto uistil, že i keď sme len teraz na začiatku na Slovensku, máme iné východzie, podmienky a východziu štartovaciu čiaru, to dobre sa nerodí ľahko. Ale my veríme v budúcnosť, perspektívu tohto celého systému. Slovensko to potrebuje. Sú tu desiatky tisíc nedostatkov, čo sa týka bytov, alebo teda požiadaviek. A myslím si, že na Slovensku určite tento projekt podporovaného nájomného bývania v spolupráci s agentúrou a samozrejme aj v spolupráci s veľkými zamestnávateľmi bude veľmi úspešný. Takisto želám všetkým nájomníkom, ktorí sa tu ubytujú, pokojné, príjemné bývanie, vynikajúcu susedskú atmosféru a myslím, že to je veľmi dôležité a takisto, aby sa im naplnili tie ciele, ktoré s očakávaniami tohto bývania majú. Ďakujem pekne. Dovolte mi, aby som sa ešte poďakovala všetkým partnerom, samospráve a kolegom, ktorí sa podielili na tom, aby dnešný deň mohol byť realitou. Verím, že rozvoj dostupného bývania a tiež aj v súčasť, že tento projekt prispejú k tomu, že ľudia budú mať viac istoty, stability a perspektívy. Takže ak môžeme, pristúpime teda k strihnutiu pásky. Generálny pošty. Nie, moje dohodu na budúce. Aha, dobre. Pani, ak vás môžem poprosiť každý, kto má nožnice. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Teraz pristúpime k odovzdaniu bytu, hej? Na pamiatku. Teraz sme si dovolili pre prvú nájomničku v tomto komplexe takú odovzdať malú pozornosť. Je to darček, je to kávovar na to, aby si mohla v tom novom bývaní uvariť aj dobrú kávu na balkóne s pekným výhľadom. Prajem vám všetko najlepšie, veľa šťastia a zdravia pri užívaní tohto bytu. Príjmite od nás, od kooperatívy, tento malý darček. Ďakujem. A takisto aj kľúč od vášho nového bytu. Nech sa páči. Ďakujem. Môžem ísť domov. Ešte pán generálny Janovi. Tak tiež sa pripájam, teším sa s vami a verím, že tu budú už iba krásne dni a že sa vám bude dobre bývať. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, že ste s nami na pošte a že ešte s nami budete aj naďalej. Ďakujem vám. Ďakujem. Ďakujem pekne. Teraz, ak by sme mohli, tak pokiaľ máte spravené zábery, ďakujem pekne, môžeme prejsť ešte k otázkám. Samozrejme. Mediálne. Ďakujem veľmi pekne. Máte niekto záujem o otázky? Spomenul ste 9 bytov pre Slovenskú poštu. Je už možno pre niektorý sektor jasné, koľko bytov? Myslím, že o ministerstve vnútra sa hovorilo, že by tu malo mať nejakú časť. Áno, pre ministerstvo vnútra je momentálne zarezervovaných 33 bytov a 9 bytov je teda, áno, Slovenská pošta. A čo ďalej? Čo ďalšie byty?
Ďalšie byty sú v podstate pripravené v rámci tej schémy. Minimálne 10% je pre sociálne a zdravotne znevýhodnených a plus sú tam ponovom teda skupina ľudí, že mladí ľudia do 26 rokov, ktorí majú ukončenú povinnú dennú dochádzku vysokoškolskú. Tiež sú tam mladé rodiny, sú tam jednočlenné, teda respektíve jednorodičovské rodiny a viacpočetné rodiny, to znamená, že rodiny s viac ako 3 deťmi. Takže to je tá prvá skupina, potom máme, a tých je minimálne 10%. Potom následne máme všeobecne v podstate poradovník, všeobecne ľudí, ktorí sa môžu z verejnosti prihlásiť a to je vlastne všetko oproti teda od tejto skupiny tých zamestnávateľov a týchto 10%, takže to je celý zvyšok. A máme teda momentálne... Ako? 10% áno, pre zamestnávateľov je až do 80, ale vlastne keď sa nevyčerpá tá kapacita do tých 80, tak to všetko prepadáva všeobecne verejnosti, takže sa vlastne dostane viacej ľudí z verejnosti. Aktuálne teda evidujeme tých 256 potvrdených záväzných záujmov, čo teda ako pán štátny spomínal. To znamená, že už 256 ľudí nám odovzdalo vlastne svoje potvrdenia aj všetko a ako náhle teda UDT 27. mája, kedy vlastne bude ukončené potvrdzovanie záväzného záujmu, inak dovtedy vyzývam všeobecne ľudí, ktorí majú ešte záujem, tak aby potvrdili svoj záväzný záujem, pretože platí časová známka, ktorú získali pri registrovaní záväzného záujmu pred mesiacom. Možno len toľko, že je na pleciach agentúry samozrejme urobiť kompletný, som povedal, taký screening alebo po slovensky schválenie tých jednotlivých záujemcov o nájomné bývanie, lebo podľa zákona musia spĺňať isté kritériá, ako napríklad to, že nemôžu vlastniť v danom okrese nejakú inú nehnuteľnosť. Na bývanie? Takisto na bývanie, takisto nemôžu mať podĺžnosti voči sociálnej poisťovni, finančnej správe a tak ďalej. Takže to sú tie veci, takže ono sa očakáva, že asi nie všetkých 250 záujemcov naplní všetky kritériá, ale my sme tak či tak pripravili v spolupráci s agentúrou deň otvorených dverí pre záujemcov vo vedľajšom objekte, ktorý ste si možno mali možnosť aj pozrieť, aby videli sami v realite títo záujemcovia, ako tie byty vyzerajú, ako sú zariadené a o čo môžu od nich očakávať. My sme systém nastavili tak, že v podstate, aby sme aj nejakým spôsobom neblokovali do budúcna našich investičných partnerov, tak registrácia záväzného záujmu v podstate na projekt ako náhle je spustená, tak už bude pokračovať stále. To znamená, že pokiaľ sa uvoľní nejaký byt, tak pokračuje vlastne v tom ďalej v poradovníku ďalší ľudia, ktorí sú, tak tých overujeme a automaticky ich budeme v podstate zaraďovať do bývania. Možno vás môže zaujímať ešte ten fakt, že Kooperatíva bola prvým investičným partnerom, ktorý podpísal zmluvu so Slovenskou republikou, respektíve s agentúrou pre podporované nájomné bývanie a takisto prislúbila vo viacerých krajských miestach, zvlášť aj v Bratislave, investíciu v objeme 300 až 500 miliónov eur na podporovaného nájomného bývania. Toto je teda v rámci tej skladačky len druhý projekt. Máme rozpracovaných niekoľko ďalších projektov, a asi tým najbližším, ktorý budeme zaraďovať do schémy na jeseň alebo žiadať, bude projekt v Nitre, ktorý je asi 2-krát väčší a rozsiahlejší ako je tento projekt v Žiline. Takže pomaly, ale isto naplňame naše predsavzatia. Čo nám v tom niekedy bráni, sú rôzne povolovacie a iné schvaľovacie procesy, ktoré už nezáležia vždy len od nás. Ďakujem veľmi pekne, verím, že sa vidíme najbližšie v Nitre. Ďakujeme. Ďakujeme za váš záujem.